Chcete počuť jednu z bizarností, ktoré poisťovne robia? Niektoré poisťovne vám v životnom poistení naúčtujú prirážku na základe vášho BMI. Čím horšie BMI, tým väčšia prirážka. Aj napriek tomu, že BMI vôbec nerozlišuje medzi svalovou a tukovou hmotou v tele. Dokonca BMI vôbec nebolo vymyslené ako nejaký nástroj na posudzovanie zdravia. BMI vzniklo ešte v 30. rokoch 19. storočia. Vymyslel ho belgický matematik, astronóm a štatistik Adolf a jeho priezvisko vysloviť neviem. A tento vzorec vymyslel v rámci svojej práce. Používal ho v podstate len na to, aby získal rýchly štatistický prehľad o miere obezity medzi ľuďmi. Až v roku 1972 ho americký fyziológ Keyes premenoval na Body Mass Index, keďže študoval obezitu a zistil, že tento vzorec je v podstate najjednoduchší a najlepší nástroj na klasifikáciu obezity. Sám zdôrazňoval, že by sa tento vzorec nemal používať na diagnostiku zdravia. Prečo sa poisťovne rozhodli začať používať BMI ako trest pre ľudí, napríklad pre kulturistov, tým, že ich potrestajú vyšším poistným, aj napriek tomu, že vieme, že BMI nie je vhodný ukazovateľ, bude pre mňa navždy záhadou. Čus!